Ja. Musí tam byť taká akcia. Spontánne niečo. Tam je taká akcia. Halo, nevypínaj sa až tak. Však ale ja som nevypnutý. Čo si ja? To je video? To si Hej. video. Daj si piko, daj Tak. si piko. Dajte mi E. Dajte mi Z. Dajte mi O. Edo. Edo! Potiaľ zase tu, alebo to si vie. Tam bude potiaľ. Tak akciu, nie? Takže posielame hneď online streaming Marečkovi. Už mu Nikol píšem na Facebooku. Píš. Ja sa pozriem, či si to pridala vlastne, alebo nie. Prosím ťa, pridaj si ho, lebo... Prosím ťa, ak máš problém, poďme a za týždeň dostaneš 4. Potvrdiť záber. 17 utri mažen. Príde aj Tina. Príde Tina. Príde Dušan Kreken. Príde multimilionár. Príde si ďalšie osobnosti slovenského izbu. Príde Momo zo Spalapelom. Ja som Spalapelom. Počkaj, to nemôžem na... Povedz. Nie. Počkaj, ale to nemôžeš... Ja ti to poviem v súkromí. To nemôžeš. Ako to povie? Publikovať. Nemôžeš publikovať. Publikuj všetko. Chcete vidieť, ukážem, aké videá máme. Čo? Počkaj, ale kde nám... Ukáž mi videa zo soboty. Kata, pohri sa na mňa a daj mi. A daj mu Myslím, že by sme si staviť nejaký ground rules. To potom, dobre? Dobre je to tam. V pohode je to tam. Volám sa Jakub Sekereš. Keď si niečo o tomto cestu, aby sa ostali za všetky dievčatá, ktoré sú slobodné. Hlavne prízemné kurvičky, ktoré publikuj. To je po mojej úroveň. A zvodavy. Nie, to nepublikuj! Znamenie Marhula. Dobre, Marhula, už sme. Elsik brácho. Elsik brácho.